Nachádzame sa v záhrade Medzinárodného centra hnutia Focolare v Rocca di Papa v Taliansku a práve tu otvárame dnes naše collegamento. Un momento prego, la chiamano per una collettiva. Bleiben Sie bitte am Apparat, Sie werden für ein Konferenzgespräch verlangt. Un instant s'il vous plaît, on vous demande pour une conversation conférence. Pronto? Ciao Poppy! Adesso vi passo Chiara! Drahí moji, teraz obídeme celý svet. Bude to trochu trvať, lebo svet je dosť veľký. Je to telefonická konferencia, na ktorú prinášam silnú duchovnú myšlienku, aby sme ju všetci spoločne žili. Voláme 80 zón a všetci odpovedajú: Čau, ako sa máš, čo je nové? Tak ako v rodine. Je to úžasné. Cieľom collegamenta je vziať nás na svätú cestu, na cestu k svetosti. Vitajte všetci na tomto collegamente, v ktorom sa rodina Focolare na celom svete stretáva na chvíľu spoločenstva a spoločného pohľadu na výzvy, ktoré prežívame vo všetkých zemepisných šírkach. Volám sa Annalisa, som novinárka, som vydatá a mám syna Francesca. Dnes chceme začať práve tým, že práve 7. októbra v roku 1990 Chiara Luce Badanová, blahoslavená Chiara Luce Badanová, ukončila svoje pozemské dobrodružstvo a dosiahla nebo. Chiara Luce bolo dievča bohaté na talenty, bola pekná, športovo založená, mala mnoho priateľov. Vo veku 9 rokov spoznala spiritualitu hnutia Focolare, objavila Boha ako lásku a vybrala si ho za ideál svojho života. V 17 rokoch jej objavili veľmi vážny nádor, ktorému čelila s dôverou v Boha aj v tých najťažších chvíľach. Teraz prostredníctvom slov jej rodičov Ruggera a Márie Terézie prežíme ten 7. október. Jej vzťah s Ježišom bol teraz taký intenzívny, že sa niekedy musí stiahnuť do seba zo strachu, že ho stratí. Ale sú to výnimky. Chiara naďalej miluje svojich rodičov, lekárov a sestry, svojich priateľov. Vždy sa zaujíma o problémy každého, kto ju navštívi. Jednej priateľke píše: Dôležité je plniť Božiu vôľu. Možno som mala svoje plány, alebo chcel toto. Ale ani si neviete predstaviť, aký je teraz môj vzťah s Ježišom. Cítim, že Boh odo mňa žiada niečo viac, niečo väčšie. Možno by som na tejto posteli mohla zostať celé roky, neviem. Zaujíma ma len to, aby som plnila Božiu vôľu, aby som ju dobre plnila v prítomnom okamihu, aby som sa držala Božej hry. Jej posledné slová: videla som, že veľmi trpí a povedala som Ruggerovi, ktorý tam bol: Mamma mia, Ruggero, ako Chiara trpí. Nikdy som ju takú nevidela. A nechápala som vtedy prečo, ale pochopila som, že to bolo preto, lebo chcela pozbierať všetky sily, aby sa s nami rozlúčila, kým odíde. A tak mi naznačila, aby som sa k nej priblížila, naklonila som sa k nej, ona mi vložila ruku do vlasov a celé mi ich roztrapatila. Pokúsila sa na mňa usmiať a potom povedala: Mami, čau, buď šťastná, lebo ja som. Boli to jej posledné slová, ale nie posledný skutok lásky, pretože chcela darovať aj svoje orgány, hoci už nemohla. Ale mala radosť, že mohla darovať svoje rohovky dvom mladým ľuďom, aby mohli opäť vidieť. Takáto smrť, takáto vernosť až do konca sa nedá improvizovať, lebo sa buduje deň za dňom.
Buď šťastná, lebo ja som šťastná. To je to, čo Chiara Luce dodnes dáva mladým ľuďom, vrátane tým mladým, ktorí si ju pripomenú 29. októbra jej venovanou liturgiou. Urobia tak aj prostredníctvom mnohých podujatí venovaných jej pamiatke v jej rodnom meste Sassuolo, ako aj v mnohých ďalších mestách po celom svete. Všetky informácie, možnosť nahlásiť vaše podujatia, to všetko nájdete na webovej stránke nadácie Chiara Badánová, kde môžete aj priamo kontaktovať nadáciu. Chiara Luce Badánová určite zdieľala svoje sny, projekty s mnohými mladými z Focolare. A práve dnes som tu spolu so skupinkou mladých z rôznych krajín sveta, ktorí trávia nejaký čas v medzinárodnom centre. Tu vedľa mňa je Jesus z Kuby. Hovorili sme Chiara Luce, sny, projekty, určite žila ako my pre jednotu, aby sa uskutočnila Ježišova veta, aby všetci boli jedno. Robíme to tak, že kráčame po cestách, cestičkách, pathways, ako hovoríme, používajúc anglický výraz, po ktorej z nich práve ideme. Počas týždňa zjednoteného sveta sme začali našu cestičku spolu s projektom Pathways Obím ľudskosť spustí zmenu, ktorý nás vyzýva k realizácii sociálnych projektov, k starostlivosti o druhých a v ktorom základom je umenie. V týchto mesiacoch sa chceme prostredníctvom Collegamenta podeliť so skúsenosťami ľudí, ktorí sa každý deň snažia a dávajú zo seba všetko, aby sa postarali o druhých, aby dávali život za svoj ľud. A teraz vám predstavíme jeden z týchto projektov. Projekt Afago, ktorý sa zrodil vo štvrti na predmestí São Paula v Brazílii. Pozrime sa na to. Keď sme sem prišli v roku 1979, bola tu len prašná cesta. Tu začala skúsenosť našej komunity. Žilo tu asi 50 rodín. Keď sa sem prisťahovala moja matka zo severovýchodu, všetky chatrče boli z dreva bez hygienických zariadení, s otvorenou kanalizáciou, nekonečným množstvom hmyzu. Bolo to zdraviu škodlivé prostredie. Vila Aparecida sa nachádza v časti Pedreira v južnej časti mesta São Paulo a má približne 145 000 obyvateľov. V roku 1979 sa skupina mladých stretla s obyvateľmi komunity a z tohto priateľského stretnutia sa zrodil projekt opravy domov. Dodnes bolo zrekonštruovaných viac ako 700 domov. Medzi týmito mladými bola aj Adriana Rocha. Uvedomila som si, že robiť tu konkrétne projekty prestavby domov, aktivity s mladými, s deťmi, je pre mňa naozaj estetický zážitok, aký som mala aj vo svojom ateliéri. Tu som budovala formy, možno nie také, aké by som vytvárala maľbami, ale formy vnútri sociálnej štruktúry. Veľmi dôležité bolo, že k tomuto prvému snu sa pridalo mnoho ďalších. Foram se agregando. Niekoľko rokov po našom príchode skupina priateľov navrhla založenie občianskej organizácie Afago pre deti a mládež a tento ich sen sa pridal k nášmu pôvodnému projektu v komunite. Mojím snom je zlepšiť spoločnosť, byť policajtom. Naším veľkým snom je, aby sociálna nerovnosť nebránila ľuďom vidieť veľký potenciál, ktorý majú.
Za 30 rokov sociálnej práce AFAGO pomohlo už 4510 deťom a mladistvým. Aktuálne v čase pred a po vyučovaní od 8. do 22. hodiny sa staráme približne o 287 detí. Zapájame ich do sociálno-vzdelávacích a rekreačných aktivít, športových, kultúrnych a odborných dielní. Okrem týchto aktivít AFAGO ponúka deťom príjemné prostredie, kde môžu cítiť lásku, kde môžu vytvárať väzby a priateľstva, ktoré si so sebou ponesú zvyšok svojho života. Pozornosť pre jednotlivca na to, čo sa tu môže naučiť a čo si môže vziať späť do spoločnosti. AFAGO bolo veľmi dôležité na mojej životnej ceste, pretože realita v tejto štvrti je veľmi ťažká. AFAGO ma prijalo medzi seba. Jedného dňa som počas plánovania aktivít povedal, že by som mohol dávať hodiny tanca capoeira, ale že potrebujem vhodný priestor. Dnes v AFAGU mám kurzy capoeiry, tento tanec učím viac ako 300 detí a som tiež športovec a toto umenie šírim do ďalších častí São Paula. Chodila som do AFAGA, ale aj môj brat, bratranci, susedia. AFAGO ovplyvnilo naše životy. Je krásne, že existuje tu v našej komunite, pretože umožňuje ľuďom objaviť nové možnosti, príležitosti a povedať im áno, môžeš. Sú to dve skúsenosti v mojom živote, ktoré sa navzájom doplňajú, pretože moja práca tu nepochybne živí moju umeleckú činnosť. A rovnako aj to, že som maliarka, je veľkou podporou pre moju prácu tu. Okrem toho som vďaka AFAGu žila podľa hesla, ktoré je pre mňa ako politickú aktivistku a právničku bojujúcu za práva ľudí na predmestí veľmi dôležité, a to daj život za svoj ľud. AFAGO je jedným z 35 projektov, ktoré privítajú mladých v prvej fáze Genfestu. Bude to príležitosť na spoločenskú angažovanosť na spoločne sa starať. A to presne bude aj názov Genfestu. Niekoľkokrát si už spomenul Genfest. Možno by sme mali vysvetliť, čo je to Genfest. Samozrejme, nech nám o tom povedia naši priatelia z Brazílie. Budúci Genfest sa bude konať v Brazílii. Volám sa Gustavo Monteiro a som v meste Aparecida, kde sa bude konať hlavné podujatie Genfestu. Od 12. do 24. júla 2024 tu očakávame viac ako 6 000 mladých z 5 kontinentov. Cieľom bude svedčiť o tom, že spoločne je možné dosiahnuť mier, jednotu a bratstvo medzi ľuďmi a národmi. Genfest je celosvetové podujatie mládeže hnutia Focolare. Doteraz sa uskutočnilo 9 ročníkov. Nasledujúci bude trochu iný, pretože ho s nami môžete zažiť všetci bez ohľadu na to, kde sa práve budete nachádzať. Tohtoročnou témou bude spoločne sa postarať o sieť, podporu a realizáciu opatrení pre planétu, ľudí a národy, najmä tie najzranitejšie.
Okrem hlavného podujatia bude mať Genfest 24 aj dva ďalšie momenty. Poďte, vysvetlím vám to. V prvej fáze budú môcť mladí pracovať ako dobrovoľníci v rôznych sociálnych organizáciách v Brazílii a v iných krajinách Latinskej Ameriky. Chceme odpovedať na volanie mnohých ľudí v biede, násilí a osamelosti. Aj tí z vás, ktorí sem fyzicky nemôžu prísť, sú pozvaní, aby sa vo svojich krajinách zúčastnili na dobrovoľníckych akciách na zmierenie bolesti tam, kde žijú. Na hlavnom podujatí sa mladí stretnú počas 3 dní tu v Aparecide. Bude to priestor na výmenu skúseností a kultúrnych podujatí, inšpirácií pre tisíce mladých rôznych kultúr, etník a náboženstiev, aby žili pre spoločný sen, zjednotený svet. Podujatie sa bude prenášať do viac ako 120 krajín, kde sa tiež na mieste zhromaždia tisíce mladých, aby rozšírili Genfest. V tretej fáze Genfestu sa účastníci stanú súčasťou komunity Pathways. Čo to znamená? Sú to miesta stretnutí, kde sa môžu podeliť o svoje talenty a túžby. Ak si lekár, hudobník, učiteľ alebo novinár, zistíš, že tvoje štúdium a práca môže prispieť k lepšiemu svetu. Týmto Genfestom sa zaväzujeme posilniť planetárnu sieť všetkých, ktorí počujú volanie ľudstva a planéty a spoločne sa snažia byť znamením nádeje. Cesta je naozaj dlhá a my s veľkým nadšením pracujeme na realizácii tohto podujatia. A čo nám dáva silu obetovať sa pre tento Genfest? Je to Boh, ktorý nás vyzýva, aby sme spojili svoje sily so všetkými, ktorí už pracujú na tom, aby sa sen zjednoteného sveta stal skutočnosťou. Všetko môžete sledovať na webovej stránke genfest.org alebo na sociálnych sieťach. Uvidíme sa tam. Jesus, ale nebudú to len mladí, čo pôjdu do Brazílie a zažijú Genfest. Nie každý z nás môže byť rôznymi spôsobmi protagonistom. A to modlitbou, zbieraním finančných prostriedkov, účasťou v miestnych komunitách na sociálnych projektoch v prvej fáze Genfestu a tiež pozvaním mladých, aby túto skúsenosť prežili spolu s nami. A práve preto už v októbri spustíme registráciu na našej webovej stránke genfest.org. Hovoril si o skúsenosti bratstva, konkrétnej skúsenosti jednoty. A to nás vedie k vytváraniu vzájomných väzieb. To vyvoláva otázku, ako sa v nás zrodí tá iskra, ktorá nás privedie k tomu, aby sme sa odvážili a vyšli v ústrety druhému. Vypočujme si teraz Chiaru Lubichovú. A dostávam sa k druhému aspektu. Vyžarovanie. Je to rozsiahly aspekt. Obmedzím sa na to, že tu a tam zachytím niektoré zmienky v spisoch z prvých čias. Ale už pri prečítaní niekoľkých strán o tomto aspekte pochopíme, že prvou inšpiračnou iskrou bola láska. Áno, bola to láska, zapálená iskra, ktorá okolo seba rozšírila svetlo a vo svete prepukla do požiaru. Láska vyžaruje, láska sama svedčí. Aj keď slovo prechádza do činu, musí ho vždy sprevádzať láska. Milovať ako prvý a musí ho doplňať skúsenosť, rozprávací skúsenosti. Tak to bolo u prvých kresťanov, tak je to aj teraz. Jedna epizóda sa mi hlboko vrila do srdca, je krásna. V nej je tajomstvo nášho vyžarovania, bod, z ktorého máme vychádzať. Prechádzala som ulicami Einsiedelnu a videla som prechádzať mnoho ľudí z rôznych rehoľných rádov, pretože tam stojí krásna svätyňa. Okrem iných na mňa urobili osobitný dojem malé Foucaultové sestričky.
Prechádzali okolo na bicykloch so živou tvárou, na hlavách so šatkami ako práčky. A tieto ich živé tváre mi v duši pripomenuli vetu o ich zakladateľovi Foucauldovi, ktorý, ako sa hovorilo, kričal evanjelium celým svojim životom. Tie sestry, ako by hovorili, blahoslavení chudobní v duchu, blahoslavení plačúci. Neboli to blahoslavenstvá, ktoré by sa svetu páčili. Bolo to pohoršenie evanjelia. Vtedy ma prepadla veľká túžba vydávať i ja navonok svoje svedectvo. Ale nevedela som ako. V istom okamihu som sa stretla s jednou zo svojich spoločníčok. Bola to Natália. A hovorím jej, vieš, videla som, ako na mňa zapôsobili tie sestry. A to ani nie tak slovami, ale svojou rovnošatou. A prijala som si, aby sme to mohli robiť aj my. Ale podľa čoho by mali ľudia poznať Boha v nás? Aha, hovorím, podľa toho spoznajú, že ste moji učeníci, ak sa budete navzájom milovať. Preto našou rovnošatou má byť vzájomná láska. V týchto dňoch sa v Ríme začalo 16. generálne zhromaždenie biskupskej synody s názvom Za synodálnu cirkev, spoločenstvo, účasť a poslanie. A práve vzájomná láska je základným prvkom tohto synodálneho obratu pre toto spoločné kráčanie, ako to naznačuje už samotné slovo synodalita. Určite existujú rôzne skúsenosti synodality a spoločenstva, ktoré sa na rôznych úrovniach už začali uskutočňovať. Vypočujme si teraz krátke svedectva 3 biskupov, s ktorými sme sa stretli v Portugalsku pri príležitosti nedávnych Svetových dní mládeže. Konkrétna skúsenosť spoločenstva ľudí na ceste, príležitosť počúvať a viesť dialog s druhým. Toto je synodalita, spôsob života, spôsob bytia v cirkvi prostredníctvom aktívnej účasti na jej poslaní, ako sme to už zažili v predchádzajúcich etapách synody. Porozprávali nám o tom niektorí biskupy z rôznych krajín, ktorí vo svojich diecézach prežívajú každodennú skúsenosť tejto cesty. 교회 공동체 모두가 성령의 목소리에 귀를 기울이고 v snahe dobre počúvať hlas Ducha Svätého sme sa všetci v cirkevnom spoločenstve v mojej diecéze začali modliť pred každou svetou omšou i po nej. Okrem toho sa na našej synodálnej ceste snažím kráčať spolu s Božím ľudom. V deň menín pozývam kňazov na biskupstvo na obed. Porozprávam sa s nimi, snažím sa vypočuť si ich rôzne ťažkosti a tiež na stretnutiach rôznych združení diecézy vždy sa snažím prijať tie najrôznejšie názory a spoločne premýšľať, ako riešiť vzniknuté problémy. Na synodu sa pripravujeme životom. Z času na čas musíme urobiť niekoľko malých krokov, byť pozorní jedni k druhým. Tento rok napríklad sme s mladými ľuďmi pripravili veľmi dôležitý ekumenický program. A každý deň bolo treba niečo zmeniť, pretože niekto si myslel niečo iné, a snažili sme sa byť citliví na to, ako to druhí vidia. A to ťa stojí, musíš sa premôcť. Áno, niektoré malé kroky, napríklad. Usporiadali sme veľkú procesiu po celom meste, po všetkých kostoloch. Ale predtým sme kňazom povedali, aby počas zastávok procesie nepredstavovali históriu svojho kostola, pretože celé popoludnie má byť určené na modlitbu. A keď sme prišli k jednému kostolu, pred kostolom nás zastavil kňaz a začal nám rozprávať celú históriu, ako bol ten kostol postavený, a mne sa ho vo vnútri chcelo kritizovať.
Ale spomenul som si, že sme sa uistili vzájomnou láskou, že nemôžem posudzovať toho druhého. A keď sme skončili a vošli do kostola, on mi pošepkal: prepáč, musel som o niečom rozprávať, lebo zbor, ktorý bol v programe, ešte nebol na mieste. Teraz už je, preto som tam rozprával. Po skončení diecéznej a kontinentálnej etapy synody sa otvorila univerzálna etapa. Moja účasť na synode biskupov o synodalite bola skutočne veľkým prekvapením. Je to veľká zodpovednosť, ktorú sa snažím žiť tým, že sa pripravujem samozrejme modlitbou a žiť čo najviac v spoločenstve so všetkými. Keď ma napríklad biskupy žiadajú, aby som navštívil ich diecézy, snažím sa ich tiež vypočuť, načúvať miestnej realite. A kde je to možné, žiadam stretnúť sa tam aj s kňazmi, s prezbitermi, s laikmi, s cirkevnými hnutiami, s rehoľníkmi a rehoľníčkami. A to nie preto, aby som im kázal, ale skôr preto, aby som ich počúval a snažil sa odpovedať na ich otázky v duchu dialógu. Synoda začala 30. septembra ekumenickou vigíliou na Svetopeterskom námestí v Ríme. Jej názov bol Spoločne zhromaždenie Božieho ľudu. Animovala ho komunita Téze a zúčastnilo sa na nej mnoho mladých ľudí a pripravili ju zástupcovia rôznych kresťanských cirkví. Za nás na námestí svätého Petra bol Lorenzo Russo. Together, spoločne. Synodálna cesta je kráčať spoločne, ale so zvláštnou charakteristikou, tichom, dušou a dýchom modlitby. Práve nad touto témou, tichom, uvažoval pápež počas ekumenickej modlitbovej vigílie na Svetopeterskom námestí za prítomnosti 18 000 ľudí, vrátane viac ako 3 000 mladých z celého sveta. Na záver vigílie sme sa stretli s Jesusom Moránom, spoluprezidentom hnutia Focolare, ktorý sa na podujatí zúčastnil. Jesus, je to prvýkrát, čo synodu katolíckej cirkvi predchádza ekumenická vigília. Vigíliu organizovali zástupcovia rôznych cirkví. Aký to má význam? Myslím si, že dnes sme na tomto námestí zažili skutočne historický moment, pretože sa ešte nikdy nestalo, aby sa synoda katolíckej cirkvi začala ekumenickou vigíliou. Ale bolo to veľmi jasne povedané, neexistuje synodalita bez ekumenizmu, neexistuje ekumenizmus bez synodality. Synoda je ako expanzívna vlna, ktorá sa stále viac šíri. Z katolíckej cirkvi sa určite dostáva ku všetkým kresťanom, potom ku všetkým veriacim a potom ku celému ľudstvu. Pomyslíme si, že synodalita je podľa mňa povolaním ľudstva kráčať spolu, kráčať ako ľudstvo spolu. A pápež povedal niečo veľmi silné. Povedal, táto synoda musí byť kairosom, čiže mimoriadnym okamihom bratstva. Začneme medzi kresťanmi byť naozaj bratmi. Synoda je niečo, čo si ostatné cirkvi vysoko cenia, možno sa má aj katolícka cirkev v tomto smere čo učiť. Môžeme teda tvrdiť, že ide o synodálny proces a to tak medzi rôznymi cirkvami, ako aj v rámci katolíckej cirkvi. Jednoznačne, videl som to. Bol som dojatý, keď som videl, ako hlavy cirkvi schádzali po schodoch za pápežom. Bolo to niečo veľmi hlboké. Synodalita je stará ako cirkev sama. Cirkev znamená synodu, synoda znamená cirkev. Myslím si, že po odluke sa v každej cirkvi vynulo aspekt synodality. V tomto zmysle je to bohatstvo.
Teraz, keď sa na to pozeráme z hľadiska jednoty, nastal čas spojiť rôzne synodálne bohatstva, teda rôzne synodálne cesty, ktoré všetky cirkvi časom vyvinuli. A to je aj krása tohto večera, kde sme začali zakúšať chuť tejto skutočnosti. Na túto vigíliu boli pozvaní mladí vo veku od 18 do 35 rokov z rôznych krajín. Aký je význam a predovšetkým, čo znamenala pre teba táto skúsenosť? Realitu mladých by som spojil s pojmom nádeje. Synoda je nádejou cirkvi, pretože je aktualizáciou druhého vatikánskeho koncilu s tou ekumenickou silou, ktorú mal. Ak teda hovoríme o nádeji, hovoríme o mladých ľuďoch. Mladí ľudia sú prítomnosť, sú budúcnosť cirkvi a podľa môjho názoru sú viac ako my dospelí pripravení prežiť skutočnú skúsenosť synodality. Aj na základe dnešných skúseností vidíme, že táto nádej mladých nie je naivnou nádejou. Je to nádej, ktorá vychádza z bolesti, z hlbokého utrpenia, ale oni tieto ťažké situácie prekonávajú s nádejou a dávajú nádej aj nám. Budúcnosť je ich, prítomnosť je ich, synodalita je ich. Po úvodnej vigílii sa 4. októbra oficiálne začala práca synody. Na prácach synody sa zúčastňuje prezidentka hnutia Focolare Margaret Karamová, pre nás sa s ňou stretol Alessandro De Carolis. Margaret, ako si sa cítila, keď si sa dozvedela, že ťa pápež vybral na synodu ako osobitného hostia? Mojou prvou reakciou bolo veľké prekvapenie, pretože som toto pozvanie nečakala. Druhou bola veľká Božia bázeň, pretože sa mi zdalo, že je to veľká zodpovednosť zastupovať na synode hnutie Focolare. Zároveň som pocítila aj veľkú radosť, pretože som si pomyslela, že tam idem ani nie tak preto, že mám čo dať, ale idem tam preto, že chcem byť súčasťou tejto živej cirkvi. A spomenula som si na pápežové slova na záver nášho zhromaždenia. Vtedy som pápežovi hneď na začiatku povedala, že chcem byť dcérou cirkvi, byť v jej službe. Takže keď som dostala toto pozvanie, cítila som v srdci toto. Je to pre mňa príležitosť byť ešte viac v službe cirkvi. Akú radu by si dala celému dielu, aby dobre prežilo tento moment cirkvi, synodu? V týchto dňoch som stále myslela na synodu a pripravovala som sa. Napadlo mi, že pre synodálnu cirkev boli vybrané 3 slová. Spoločenstvo, účasť a poslanie. Zrazu mi niečo napadlo a povedala som si, ak základom spoločenstva, účasti a misie nebude láska, nedokážeme kráčať spoločne. Pomyslela som si na prvú kresťanskú komunitu v Jeruzaleme. Žili duchovné aj materiálne spoločenstvo. Zažívali účasť na živote prvých kresťanských komunít a žili aj svoju misiu, pretože šli ohlasovať Božie kráľovstvo, ohlasovať Ježiša. A tak mi napadlo práve toto, že základom všetkého je táto láska, vzájomná láska medzi všetkými, vďaka ktorej môže synoda dosiahnuť svoje výsledky. A potom som si spomenula na ďalšiu vec, na príbeh emauských učeníkov. Hovorím si, oni sú zase obrazom cesty. Keď som sa pripravovala na synodu, zaujala ma táto veta. Nech nám oči nebránia spoznať Ježiša.
A túto milosť som teda prosila pre seba, pre hnutie Focolare na celom svete, ale aj pre nás všetkých, ktorí sa zúčastňujeme na synode, aby nám oči nebránili rozpoznať, že Ježiš kráča s nami a medzi nami. A musíme byť otvorení tomu, čo nám Duch Svätý povie a kam nás povedie. Idem v tomto duchu a spolieham sa aj na modlitby všetkých, ako som napísala v liste, ktorý som poslal všetkým členom hnutia. Využívam i túto príležitosť, aby som poďakovala za mnoho odpovedí s uistením o modlitbe, o obetiach, o veľkej účasti. Idem tam so všetkými členmi diela na svete. A sme na konci tohto kolegamenta. Radi by sme vám pripomenuli, že si ho môžete pozrieť v 5 jazykoch na kanáli YouTube. Obsah môžete tiež zdieľať a kliknutím na zvonček môžete zostať v kontakte. Ďalšie naše stretnutie bude v decembri. Bude to špeciálne kolegamento pri príležitosti 80. výročia od 7. decembra 1943, keď sa Chiara Lubichová úplne darovala Bohu. A z tohto áno Bohu sa zrodilo hnutie Focolare. Zostaňme spojení a ahoj všetci!